Oci, prečítaš mi rozprávku? No tak ukáž, prečítam ti. Kde bolo, tam bolo. Nie každé dieťa si môže vypočuť rozprávku. RTI vyhlasuje verejnú zbierku rozprávkových knižiek pre deti z detského domova. Ak máte doma nepotrebnú rozprávkovú knižku alebo hračku a chcete ich niekomu venovať, prineste ich k nám. RTI bude zbierať vaše darčeky pre deti do 5. decembra a presne na Mikuláša ich odnesieme deťom do detského domova. Ďakujeme.